Užite si veľkorysý vnútorný priestor. Nečakane tichý interiér a výnimočne príjemný pocit z jazdy. Nová generácia Hyundai i20, ako stvorená pre inšpiráciu. Hyundai i20 môžete mať s ľahkou splátkou už za 77 eur mesačne aj s ďalšími benefitmi. Hyundai. Inšpirácia. Dokonalosť. Toto je Fabia 3. generácie a za mojím chrbtom sú trhy v Novom Targu v Poľsku. Neprišli sme sem náhodou, pretože Škodovka sa tu čoraz lepšie predáva. A za to môžeme tak trochu aj my, Slováci, pretože sme sem chodili nakupovať práve na Škodovkách. Poväčšine s najväčším batožinovým priestorom v triede. Fabia je medzi malými autami výnimočná tým, že každá jej nová generácia je citeľne iná, odlišná, už na oko to vidíte. A stojím si za svojím, že aj trojka má nadčasový dizajn. Akurát, táto bude pekná aj po rokoch. Lebo keby som povedal, že je krajšia ako tá minulá, tak jej príliš nelichotím, pretože od tej bolo krajšie všetko. Ale čo je sympatické, tá minulá generácia prišla s rally verziou S2000. Rozšírili ju a zistili, že takto je to pekné. A uznávam, keď je široká, tak je pekná. Pochopiteľne urobte si svoj vlastný názor. Ja som sem neprišiel nadchýňať sa nad dizajnom, ktorý sa mi síce celkom páči, ale nakupovať a hlavne prišli sme vyriešiť, ktorú verziu Fabie si vybrať. Slováci najčastejšie kupujú malé auto s benzínovým motorom, výkon od 60 do 70 kW, stredná výbava a 5-stupňová manuálna prevodovka. Čiže tomu zodpovedá Fabia 1.2 66 kW vo verzii Ambition. Toto ľudia kupujú. No a toto je výsledok facebookového hlasovania. Teraz mám za úlohu v dnešnom teste porovnať 66 kW verziu, 81 kW a dve výbavy. Ale aby som v tom vydržal domov, tak si to musím trochu zútulniť. Instrukcia obsluhy do niego jest prosta. To nie na story, była mi łosna. Bo to 69 sposobów. Dzień dobry, dekory do samochodów takie. Zmenili sa auta, zmenili sa aj trhy v Poľsku. Nič, čím by som si vyzdobil auto, žiadny chlpatý obal na volant, niečo na sedadlo, na spätné zrkadlo. Asi musíme ísť do mesta. No ale ešte zemiaky. Dobre, mám ešte aj zlotúvky. Tak zoberiem 4. A to je populárna, nie? Škoda v Poľsce. Co? Škoda tá? Tak, však. A to má najdúžší bagážník v Klaše. To je tá staršia, nie? Nie, to je znova. To je tá nová? To je znova, tak? To má turbo. A turbo? O, kurde. 1.2. 1.2 TSI, to má turbo. I PSUV má 110. O, to ani. 110 PSUV. Oni, jo, no to vieš. Tak, no a... Kúkaj, aký má bagážnik. No. O, ja som si řekl, veš o ile. To sú je, cebule? Cebule máme. Tutej to. Tak jedný golden a... Tak. No. Jeste sa vádol. Ďakujem bardzo. Ďakujem bardzo. Ďakujem, naraže, dovidenia. Nie to, čo ste videli zvonku, to nie je tvár Fabie. Toto je tvár Fabie. Mne v podstate nejde o to, kto tam je a prečo tam je,
ale mňa desí, ak sa nejaká tvár na mňa z prístrojovky pozerá. Čiže toto by som si sem určite nedal, pretože potom by som už musel mať ten chlpatý veniec volantu, ten obal, tuto zavesené kocky, boxerské rukavice, ruženec alebo niečo podobné. Tá Fabia je uhladená, je to klasická škodovka, čiže interiér je nový, ale taký škodovácky, čo sa týka aj materiálov, aj to vyzdobenie je už vyššie, pretože tu máme napríklad farebný obklad. Fabia je to auto, ktoré by už malo doslova hýriť farbami. Má možnosť priamo porovnávať už niekoľko dní Ambition a Style. Osobne by mi stačil Ambition, pretože je tak dobre nastavený, že je tam všetko, to základné. Výškové nastavovanie sedadla, základná výbava, vzadu mi nejak elektrické okná nechýbajú. Je tam autorádio, prvé v škodovke, ktoré už v základe funguje nielen s Androidom na prehrávanie pesničiek, ale aj s tou druhou platformou, ktorú používam ja. A toto je zase tá vyššia verzia. Vidíte pred sebou prvú škodovku s mirrorlinkom, teda s veľkým farebným displejom. A dá sa povedať, že toto mne vôbec netreba. Ambition uspokojil všetky moje potreby. Ak by som si mal kvôli štartovaniu tlačidlom kúpiť Style, asi nie, pretože tak či tak musíte narábať s kľúčom. Ten keyless si treba ešte špeciálne doplatiť, ak aj máte tlačidlo. Čiže ja by som si vybral Ambition, to už viem teraz, a nemôžem z nového Targu odísť bez toho, aby som navštívil Rimac. To námestíčko, ktoré pre mňa čarovné a trhy sú úplne niečo vedľajšie. Mám rád malé obchodíky, dokonca tam za rohom, za námestím bol jeden s elektronikou, ale so všetkým. Všetky konektory na svete by ste tam našli, CBčka. Čiže idem si ešte urobiť drobný výlet do centra nového Targu. No a zatiaľ vám môžem prezradiť, že hoci porovnávame dve verzie, tak cez Tatry sme sem prišli s úplne identickou spotrebou 5,8 litra benzínu na 100 km. Interiér nie je širší, to sa v podstate nedá nejak tak cítiť, ale ten výhľad von je dobrý. S Fabím mám prehľad okolo seba, a nakoľko je to prvá škodovka s mirrorlinkom, to znamená, že množstvo aplikácií by to malo v kombinácii s Androidom fungovať. Áno, niektoré fungujú, ale napríklad pri navigácii Sidejig my sme si stiahli tú trial verziu skúšobnú a tá nás nepustila, teda asi by si to bolo treba zaplatiť. A jeden z dôvodov, prečo sme aj v Poľsku, sú ich cesty, nie všetky sú opravené. Išli sme aj po veľmi rozbitých. Poviem vám, že podvozok je asi najsilnejšou stránkou Fabie. Na námestí v novom Targu sa možno ťažko parkuje, ale určite tu v lete nájdete jednu z najlepších zmrzlín na svete. No pri odchode z nového Targu môžeme sumarizovať. Spotreba oboch verzií zatiaľ rovnaká, vybral by som si verziu Ambition. Batožinový priestor je v skutočnosti veľký, Fabia má výrazný dizajn, nadčasový, ale tento je naozaj pohľadný, klobúk dole. Interiér funkčný, ale materiálmi a tým, ako na mňa pôsobí, to nie je moja šálka kávy. Auto má perfektný podvozok a ten musíme otestovať. Ale jedna vec sa mi na tej facebookovej verzii páči. Časti látky toho poťahu z takej rifloviny.
Možno sa to aj zamaže rýchlo, ale asi by som to chcel v aute, je to také šmrncovné. No a aj silnejšia 1.2 81 kW je taká živšia. Otázkou je, či dáte o 500 eur viac za motor, ktorý má o 15 kW vyšší výkon. To znamená, že nejakého koňa si kupujete za približne 24 eur v prepočte. Spotrebu budete mať približne rovnakú, možno desatina rozdiel, tak ako sa píše v papieroch. Teda ten rozdiel, papierovú spotrebu nedosiahnete, ale my máme samozrejme nezabehnuté autá. Ale aj tých 6,2 so zemiakmi v kufri a s tým, ako idem ja, je celkom príjemné. Rozdiely sú v dynamike, my sme obe verzie merali, brzdili s nimi. Na brzdách je to skoro to isté, pritom pneumatiky tu sú lepšie. A v dynamike je asi najväčší rozdiel, tak na 4. stupni pocitovo pri tom zrýchlení. Cíti, že je tu iná prevodovka, tu je 6-stupňová. Na nej budete mať na diaľnici pri 130-ke 250 otáčok menej. To je tak paradoxné. V novom Targu stretávam viac slovenských aut a okolo Oravíc viac poľských, ale stále hľadám, ktorá Fabienka je pre Slováka lepšia. Táto je štýlovejšia, dokonca stále bdelá spolujazdkyňa je v cene. Ale namiesto gíčov by som radšej volil tú takú konzervatívnu Fabiu. A v podstate jazdné vlastnosti podvozka sú rovnaké, či je to 81 kW alebo 66. Práve že na tej 66-ke sú nie 16-palcové, ale 15-palcové kolesá. Je tam viac pneumatiky a s tým autom sa tak ešte komfortnejšie jazdí, než s týmto. Na záver videa som si nechal disciplínu, ktorú by mala služobná Fabienka zvládnuť. Som zvedavý, ako pracuje elektronická uzávierka. Pri tých 110 koňoch to musí byť celkom dobre navrhnuté. Aká je trakcia prednej nápravy na snehu. Taká služobná Fabia musí zájsť aj mimo cestu. Dobre to pracuje. Kliká to. Končí sa náš prvý test Fabie. Mám za to, že toto auto bude najlepšie v strednej výbave a bude kopírovať to, čo sme zistili našou anketou. Že Slováci chcú benzínik, 5 stupeň, do 70 kW im stačí a dnes tie stredné výbavy sú namakané. Slováci najčastejšie kupujú malé auto. S benzínovým motorom, výkon od 60 do 70 kW, stredná výbava a 5-stupňová manuálna prevodovka. Čiže tomu zodpovedá Fabia 1.2 66 kW vo verzii Ambition. Toto ľudia kupujú. No a toto je výsledok facebookového hlasovania. Teraz mám za úlohu v dnešnom teste porovnať 66 kW verziu, 81 kW a dve výbavy. Ale aby som v tom vydržal domov, tak si to musím trochu zútulniť. Instrukcia obsluhy do niego jest prosta. To nie na wzory, była mi łosna. Bo to 69 sposobów, kilka ślubów i kilka rozwodów. Instrukcja obsługi do niego jest prosta. Dzień dobry, dekory do samochodów takie. Zmenili sa auta, zmenili sa aj trhy v Poľsku. Nič, čím by som si vyzdobil auto, žiadny chlpatý obal na volant, niečo na sedadlo, na spätné zrkadlo. Asi musíme ísť do mesta. No ale ešte zemiaky. Dobre, mám ešte aj zlotúvky. Tak zoberiem 4. A to je populárna, nie? Škoda v Poľsce. Co? Tak, Škoda tá? Tak, však. A to má najdlhší bagážnik v kláše. To je tá staršia, nie? Nie, to je znova. To je nová? To je znova, tak?
To má turbo. A turbo, o kurde. 1.2. 1.2 TSI, to má turbo. Aha. I PSUV má 110. O, to ladný. 110 PSUV. To nie, no to vieš. No, tak, to no a kúkaj, aký má bagážnik. No. O, ja sa by čakujem, vešo ile. To sú cibule? Cibule máme. Tuto i to. Tak jedný golden a... Tak. No. Ďakuje bardzo. Ďakuje bardzo. Ďakuje, na razie. Dovidenia. Nie to, čo ste videli zvonku, to nie je tvár Fabie. Toto je tvár Fabie. Mne v podstate nejde o to, kto tam je a prečo tam je, ale mňa desí, ak sa nejaká tvár na mňa z prístrojovky pozerá. Čiže toto by som si sem určite nedal, pretože potom by som už musel mať ten chlpatý veniec volantu, ten obal, tuto zavesené kocky, boxerské rukavice, ruženec alebo niečo podobné. Tá Fabia je uhladená, je to klasická škodovka, čiže interiér je nový, ale taký škodovácky, čo sa týka aj materiálov, aj to vyzdobenie je už vyššie, pretože tu máme napríklad farebný obklad. Fabia je to auto, ktoré by už malo doslova hýriť farbami. Má možnosť priamo porovnávať už niekoľko dní Ambition a Style. Osobne by mi stačil Ambition, pretože je tak dobre nastavený, že je tam všetko, to základné. Výškové nastavovanie, sedadla, základná výbava, vzadu mi nejak elektrické okná nechýbajú. Je tam autorádio, prvé v Škodovke, ktoré už v základe funguje nielen s Androidom na prehrávanie pesničiek, ale aj s tou druhou platformou, ktorú používam ja. A toto je zase tá vyššia verzia. Vidíte pred sebou prvú Škodovku s mirrorlinkom, teda s veľkým farebným displejom a dá sa povedať najsilnejšou stránkou Fabie. Na námestí v Novom Targu sa možno ťažko parkuje, ale určite tu v lete nájdete jednu z najlepších zmrzlín na svete. No pri odchode z Nového Targu môžeme sumarizovať. Spotreba oboch verzií zatiaľ rovnaká, vybral by som si verziu Ambition. Batožinový priestor je v skutočnosti veľký, Fabia má výrazný dizajn, nadčasový, ale tento je naozaj pohľadný, klobúk dole. Interiér funkčný, ale materiálmi a tým, ako na mňa pôsobí, to nie je moja šálka kávy. Auto má perfektný podvozok a ten musíme otestovať. Ale jedna vec sa mi na tej facebookovej verzii páči. Časti látky toho poťahu z takej rifloviny. Možno sa to aj zamaže rýchlo, ale asi by som to chcel v aute, je to také šmrncovné. No aj silnejšia 1.2 81 kW je taká živšia. Otázkou je, či dáte o 500 eur viac za motor, ktorý má o 15 kW vyšší výkon. To znamená, že nejakého koňa si kupujete za približne 24 eur v prepočte. Spotrebu budete mať približne rovnakú, možno desatina rozdiel, tak ako sa píše v papieroch. Teda ten rozdiel. Papierovú spotrebu nedosiahnete, ale my máme samozrejme... Užite si veľkorysý vnútorný priestor. Nečakane tichý interiér a výnimočne príjemný pocit z jazdy. Nová generácia Hyundai i20 ako stvorená pre inšpiráciu. Hyundai i20 môžete mať s ľahkou splátkou už za 77 eur mesačne aj s ďalšími benefitmi. Hyundai. Inšpirácia. Dokonalosť. Toto je Fabia 3. generácie a za mojím chrbtom sú trhy v Novom Targu v Poľsku.
Neprišli sme sem náhodou, pretože Škodovka sa tu čoraz lepšie predáva. A za to môžeme tak trochu aj my, Slováci, pretože sme sem chodili nakupovať práve na Škodovkách. Poväčšine s najväčším batožinovým priestorom v triede. Fabia je medzi malými autami výnimočná tým, že každá jej nová generácia je citeľne iná, odlišná. Už na oko to vidíte. A stojím si za svojím, že aj trojka má nadčasový dizajn. Akurát táto bude pekná aj po rokoch. Lebo keby som povedal, že je krajšia ako tá minulá, tak jej príliš nelichotím, pretože od tej bolo krajšie všetko. Ale čo je sympatické, tá minulá generácia prišla s rally verziou S2000. Rozšírili ju a zistili, že takto je to pekné. A uznávam, keď je široká, tak je pekná. Pochopiteľne urobte si svoj vlastný názor. Ja som sem neprišiel nadchýňať sa nad dizajnom, ktorý sa mi síce celkom páči, ale nakupovať a hlavne prišli sme vyriešiť, ktorú verziu Fabie si vybrať. Že toto mne vôbec netreba. Ambition uspokojil všetky moje potreby. Ak by som si mal kvôli štartovaniu tlačidlom kúpiť Style? Asi nie, pretože tak či tak musíte narábať s kľúčom. Ten keyless si treba ešte špeciálne doplatiť, ak aj máte tlačidlo. Čiže ja by som si vybral Ambition, to už viem teraz, a nemôžem z nového Targu odísť bez toho, aby som navštívil Rimac. To námestičko, ktoré pre mňa čarovné a trhy sú úplne niečo vedľajšie. Mám rád malé obchodíky, dokonca tam za rohom, za námestím bol jeden z elektronikou, ale so všetkým. Všetky konektory na svete by ste tam našli, CBčka. Čiže idem si ešte urobiť drobný výlet do centra nového Targu. No a zatiaľ vám môžem prezradiť, že hoci porovnávame dve verzie, tak Cesta 3 sme sem prišli s úplne identickou spotrebou 5,8 litra benzínu na 100 km. Interiér nie je širší, to sa v podstate nedá nejak tak cítiť, ale ten výhľad von je dobrý. S Fabi mám prehľad okolo seba. A nakoľko je to prvá Škodovka s mirrorlinkom, to znamená, že množstvo aplikácií by to malo v kombinácii s Androidom fungovať. Áno, niektoré fungujú, ale napríklad pri navigácii Sidejig my sme si stiahli tú trial verziu skúšobnú a tá nás nepustila, teda asi by si to bolo treba zaplatiť. A jeden z dôvodov, prečo sme aj v Poľsku, sú ich cesty, nie všetky sú opravené. Išli sme aj po veľmi rozbitých. Poviem vám, že podvozok je asi